Za mojich mladických čias by sme tomu povedali, že som vysmiatý ako 5 koruna v banke, ale sa naozaj teším z toho, že šoférujem nový Outback, že konečne prišla tá chvíľa a zároveň ten úsmev je výsledkom pohody, ktorú Outback navodzuje. A mohol by som preskočiť celý test a povedať, že táto šestka má jednoznačne na to, aby pokračovala v nastúpenom trende. Pretože v teréne dokáže to, čo Forester. Dizajnovo je už Outback atraktívny ako XVčko. A čo sa týka tých ostatných vlastností, je to Outback. Čiže nič zásadné sa nezmenilo, no tak to by som trošku prehnal, že nič zásadné. Tých zmien je tu veľa a ukážem vám jednu na úvod, ktorá ma rozčertila doslova. Tu sú tie také impulzné smerovky, ktoré zapnete takto, že zapol som ju na doraz, ale potom tá páčka sa vráti do stredu. Je to taký možno alfovský, bavorákovský štýl a trvalo mi, kým som si na to zvykol. Ale na čo som si zvykol okamžite, tak to bol nový interiér. Áno, je tu nastojato displej a takto podvečer je krásny. Keď naň cez deň svieti slnko a je tam trošku prachu, no tak viete, aká je tá súčasnosť lesklých displejov, ale interiér, vonia koža. Je to všetko také mekučké, krásne, dobre tvarované, tak to, čo sme boli u Subaru zvyknutí, je teraz preskočené o 2-3 levely hore. Našťastie prvoplánovým efektom to nekončí. Ani akoby eloxovanými lištičkami. Kabína je presvetlená a ponúka perfektný výhľad do strán. Najviac ma však zaujalo potláčanie akýchkoľvek vibrácií a odhlučnenie na novej globálnej platforme Subaru. A jediné, čo môže to ticho prerušiť, je CVT prevodovka a je 2,5 liter, ktorý niekedy, keď potrebujete zabrať, tak on chytí tie také vyššie otáčky. Mne osobne to nejak nevadí, je to na tú takú plavnú jazdu, OK, a od toho závisí aj spotreba. Spotrebou sa trafíte do výrobcom udávanej normy VLTP. Na našom okruhu sme dali priemer 7,3, v meste 8,2 a diaľnica Bratislava-Banská Bystrica nám vyšla na 8,4. Pri posúvaní sa medzi Breznom a Bystricou to moja Katka v pohode odjazdí za 6,5. Takto, keď natáčame a bol som aj v teréne a bol som veľa v teréne, tak tam mám 9,5. Čiže s tým Outbackom treba pri tom počítať, je to možno daň za tú technológiu, daň za komfort. Aj ten náš G-Top, keď sme merali, tak nebolo to, že úplne zlé, ale samozrejme niektoré tie autá, ktoré majú aj podobné kone, ale majú vyšší krútiaci moment, tak sú rýchlejšie. V G-Tope sme zistili, že Outback s Lineartronikom zrýchľuje na rovine. Iba o trošku horšie ako môj Traveler alebo ako naftový Discovery Sport. Dokonca na rovine je rýchlejší aj naftový Karoq a Subaru XV e-Boxer. Ale Outbackov G-Top 1,74 je lepší, ako dosiahli všetci menovaní. S Lineartronikom stačí dať plyn na podlahu a čakať. Pochopiteľne museli sme merať viackrát, lebo údaje sa líšili alebo rozptyl hodnôt bol väčší ako pri bežných automatoch. Ale čo je zásadné, tak to je komfort, zladenie s asistenčnými systémami. To teda sme sa občas s Outbackom hádali, ale on síce ponúka displej, ale hneď vám naznačí, že robte s tým, keď ste tak akože mimo. Lebo ja som tu takto začal si, že Apple CarPlay šťukať a tik, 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 sledujte vozovku, hej. A potom takto na spolujazdca alebo spolujazdkyňu, keď začnem takto pozerať. On si to tak vie vyhodnotiť, alebo keď sklopím oči na prístrojovku, tak po chvíli to sledovanie urobí veľké upozornenie. Čiže technológie tu fungujú, aj Apple CarPlay, čiže ten prvý dojem z toho moderného, ktoré tu bolo doplnené, je veľmi dobrý, že to nie je rušivé a nechá ma to slobodne šoférovať. Občas treba niektorý z tých systémov vypnúť a ak mám hneď na úvod testu povedať, aký mám dojem z Outbacka, tak excelentný. 3
2, 1, štart. Zapíname zavlažovanie, lebo úprimne, aj u Peťa Belka Subaru na suchu prejde všetko. Ale my chceme vedieť, aký je nový X-Mode. Kto ma dôverne pozná, ten vie, že toto je moja skrytá vášeň. Polievanie a hadice. V lete aj v zime. Ako prvý si otestujeme prejazdový uhol. Outback má výšku podvozka 213 mm, má nejaký rázvor 2745 mm, čo je taká akože stredná trieda, OK. Aj tak si myslím, že do väčšiny terénov, kde človek chodí bežne s takýmto autom, tak potrebuje svetlú výšku podvozka a dobrý prechodový uhol. Toto máme tak, že dobré SUVčka, také tie vyššie, tu chodia bez šuchnutia, nemusím to prekrížiť z čikmo. A zdá sa, aj napriek tomu, že zadok bolo v jamke, že to prejdem aj s Outbackom bez šuchnutia a zrejme tam bude aj nejaká rezerva. No uvidím, ako som to namočil, že či sa to teraz sklzne. Prejazdový uhol Outbacku je ďaleko lepší, než by kto opticky čakal. Inak na parádnom displeji s parádnou odozvou som čakal parádnejší obraz kamier. Využijem kamerový systém, ten je taký akože presaturovaný, prekontrastovaný. Asi nevidím. Dobre, a teraz skúsim v tej šlamastike zapnúť, no nezapnem, musím najprv padnúť dole. Dáme hlboký sneh blato a či sa z tejto šlamastiky teraz dostanem hlboký sneh blato. Že čo ti prášiš, ak idem na tú trávu mokrú, na bok? Yes, je to Subaru. Bežný cestný režim sleduje skôr smerovú stabilitu a snaží sa auto upratať do zákruty, čo uvidíte aj mimo tohto areálu. Ostatné dva režimy sú určené pre terén. Základná cestná mapa pekne ťahá, ale v momente, keď ľavé predné koleso získa trakciu, systém citeľnejšie uberie a stačí takéto malé zaváhanie a už potom príde na rad špekulovanie a jednoducho nevídete hore. Ale preto je tu X-Mode. V mape pre blato, koľaj a hlboký sneh všetko upraví tak, aby čo najviac zaberali všetky 4 kolesá. Príliš nešpekuluje a zbytočne neškrtí motor a výsledok sa dostaví okamžite. Výborné. Čaká nás kúpalisko, akurát s bázňou, lebo neviem presne, aká je hladina, či je bez premien alebo Nivomont, Gabčíkovo 1550. Belko hlboko. Naťukol som si aj bazén, ale po nedávnych dažďoch bola hladina vysoko a nebola odvaha ponoriť novúčké Subaru úplne. Ono trakciou by prešlo na druhú stranu, len výškou som si nebol istý, lebo viete, voda je voda. Výjazd na druhej strane bazéna nevynechám. Toto nie je obyčajné kríženie náprav na suchu, ale zadné ľavé koleso je v celkom mäkkom podklade. X-Mode pracuje tak precízne, že stráži plynulý výjazd aj po prekonaní nerovnosti. Skrátka, prechádzanie terénu je vzhľadom na triedu zdvihnutého kombi výborné. Teraz skúsime túto takýto náklon, že keď ma to bude zvážať. To ma zviezlo viac, ako som čakal, ale systém sa spamätal, ma podržal. Tu ide o to, že keď ja tomu udrem, tak nech to ide. A toto nový Outback umožňuje. Ak držím plyn, tak nechaosí, ale hrabe sa, až kým sa nevyhrabe sa. Nakoľko oba diferenciály sú úplne otvorené a medzi nimi je len medzinápravová spojka, všetko rieši pribrzďovanie kolies. A preto sú brzdy bohato dimenzované a kotúče doslova obrovské. A toto je odvrátená tvár blatových radostí. Na čo treba väčší disk ako 18? Toto je v podstate top, čo sa dá do Outbacka dať, čo sa týka veľkosti, ale podľa mňa, keď je tu dostatok pneumatiky, tak to aj dobre pruží, je to taký dobrý kompromis. Apropo
za rezervu si treba priplatiť 320 €. Ja by som to rozhodne urobil. Už pri tej sume jednoducho chcem mať auto s rezervným kolesom. Ak aj budem niekde jazdiť po nerovnostiach, tam rezerva musí byť. Jednoducho nemôžem povedať, že auto je bez rezervy. Jednoducho to musí byť s rezervou. No a teraz Prahy. Je to také SUV-čkoidné, čo sa týka výšky podvozka, v podstate nad SUV, Uber SUV. Ale pozrite, no nie sú prekryté tie prahy. Oni sú tak zvláštne vykrojené, že je to vidieť tu, že prach ide sem a potom tak... Čiže veľmi ľahko sa to prekračuje, ale prekryté nie sú. A čo sa mi páči, vždy myslíte na to, že Outback žiadne koberčeky, ale takéto poriadne gumené rohože. A ešte mám jeden poznatok, lebo tuto bolo trošku, ostávala špina v tejto medzere tu, keď som to zvonku umýval, takže keď to budete robiť vapkou, tak dnu vám neprejde na prahy, ale treba si to takto medzi plast na dverách a medzi plast na prahoch. Poznáte tú situáciu. Práve svieti slnko, práve by ste mali trochu času niekam vyraziť, že možno si poviete, tak cez obed si dám pauzu, pôjdem na chvíľočku k vode a potom začnete rozmýšľať, tak ja maličky, kým dám priečníky na auto, ktoré tam nechcem nosiť celý čas, lebo to zbytočne hučí, vyššia spotreba, potom kým tam niečo založím a keď si to takto všetko skalkulujem, tak mávnem rukou a kašlem na to. A z praxe vychádza Subaru Outback, mne sa páči, že myslí presne na tieto zaujímavé detaily. Čiže nemusím si ísť po hokerlík, aby som sa dostal na strechu, je tu šlapací prach, čiže aj ja dokážem výjsť hore a toto urobiť s tou pozdĺžnou lyžinou, že bude z nej priečnik, čiže toto zdvihnem a teraz toto dám sem, toto dám takto sem, cvak, možno to neodnesie tie najťažšie bremená. Za jazdy 65 kg môžete na to dať. Dáme tam pedalboard, bo som si povedal, že treba ísť na chvíľku na vodu. Cvak, bum, cvak. No a ešte aj to prichytávanie bude veľmi jednoduché, lebo toto tam ostalo a slúži to ako, povedzme tomu, kotevný bod. Tak idem to priviazať. Z toho, čo som najazdil, mám pocit, že Outback je ešte komfortnejší. Prudko vzrástla tá taká jemnosť jazdy. Pozrite sa na to odpredu a hneď Subaru. Áno, ten dizajn sa nejako trochu zmenil, ale Outback ostal Outbackom, to je fajn, ale to, čo nevidieť a čo cítim, tak to je taká mäkosť. Ide ako keby na vankúšoch. Ja vám ukážem, čo najlepšie charakterizuje Outbackovský podvozok. Presne takto jazdí. Potichu, lahodne, plavne a neprovokuje k náhleniu. Hoci aj také náhlenie bez problémov zvláda. Outback je vlastne taká subarátska vlajková loď a spríjemnila mi deň. A tá plavnosť, charakter lode pokračuje aj na rozbitej družstevnej ceste, ktorá je v tejto časti vylepšená, už sa spravujú jamy, ale tuto je to klasika, dám tie klasické rýchlosti, no srdce mi to nepúšťa, ale dáva toto prúženie. Môžem otestovať teraz brzdy na tento štrkovom. Zahol som. Predsa len. Ako podvozkovo
to funguje tu aj na našej nerovnosti. Tu ma viac fascinovala veľká svetlá výška. Ale zadná náprava úlohu zvládla. Spomedzi luxusných kombíkov do ľahkého terénu, teraz spomedzi aut tejto kategórie, má Subaru Outback najvyššie rozkrok položený. To znamená, pri takejto ceste nemusíte ísť vedľa a hľadať nejakú takú cestu, aby ste chránili stred auta. Nie. S Outbackom, ktorý má poriadnu svetlú výšku, bez toho, aby ste zdvíhali podvozky alebo niečo. S tým štandardným podvozkom, ktorý na obyčajnej ceste bol úžasne tichučký a jemnučký, tak iba takto, bez strachu, prejdete klasicky. A to je v podstate asi najlepší spôsob, ako ochrániť podvozok. Dať mu poriadnu svetlú výšku, a vôbec to auto nemusí mať zlú aerodynamiku. Aj tuto bude ešte jeden úsek, kedy sa podľa mňa prejaví tá parádna svetlá výška. No, výborne je to vyjarčené po tých dažďoch. To znamená, žiadne hľadanie koľaje. Pôjdem po tej najhoršej, lebo viete, ako ja sa na dobrom nezabavím. Ja mám pocit, ako keby som šiel s offroadom. A tá ľahkosť, s akou to prekonáva, ale... Jožo, hýbaj. Tak počkaj. Teraz je čas, keď dojde takéto niečo, lebo tam mám schodík pred sebou, tak je čas zapnúť X-Mode. Skúsime, že čo to spraví. No, stačí prepnúť a ideme ďalej. No a okrem tej základnej ochrany podvozka, teda svetlej výšky, sú tu aj ďalšie možnosti. Hoci ten podvozok je ako taký dobre urobený, boli sme sa na to pozrieť v servise, no a tak tie cesty už dostávajú zabrať. Musel som volať aj ten výfuk, alebo to len zastriekalo? To je zastriekané, podľa mňa si toto nechytil. Lebo to by bolo zdeformované, keby to chytíš. A ono by ho ani nepustil, lebo to je Ale kardan nad ním. má to veľmi kvalitnú zadnú nápravu. Vyzerá to tak, že? A hovoria, že zadná nápravnica je o 100% tuhšia ako u predchodcu. Je chytený A diferák tento zadný by mal byť akože jednoduchý, bez spojky, tá je vpredu, tá štvorkolková spojka, čiže zadný diferák je OK. On je akurát masný, to vždy Subaru robí, že to celé navoskujú. No a zadný diferák je možné ochrániť príplatkovým kovovým krytom. Subaru tiež ponúka aj plechový kryt motora. Za obe pomôcky by som si rád priplatil. A toto je, akože toto sa mi páči, že tu máš nájazdový plech pred sondou. Áno, áno. Aby si, lebo ono, tie sondy sú drahé, jak pes, akože to je... To je áno, to je veľmi dôležité. Je to vidno na tom tú silu, vieš. Nemajte mi za zlé, že napriek novinkám všetkého druhu, ktoré sú zamerané na komfort, elektroniku a to, čo je moderné, som si predsa len preveril Outback v takýchto podmienkach, alebo som ho vytiahol na zlé cesty do terénu. Ale ja som sa potreboval utvrdiť v tom, že či Outback ostal Outbackom, aby spĺňal to, čo od neho čaká majiteľ na základe jeho mena. A to sa zdá, že je ešte vyladené, lebo keď si zoberiete, ako nádherne to chodí po terénnych cestách, to je akože super. Tá maslovosť luxusná, ktorá je tu z bežných ciest, mám na mysli teda podvozok, odhlučnenie, riadenie a tie pocity sedadla, to všetko je luxusné aj v teréne. No a Outback ostal Outbackom aj čo sa týka batožinového priestoru a využiteľnosti. Tak, využiteľnosť je nadradená objemu, hoci 561 litrov neznie málo. Dôležitá je šírka a pôdorysné rozmery. Subaru zhltlo našu krabicu ako žiadne iné kombi či SUV, aj keď veľa meraní ešte nemáme. Tak a toto je niečo iné ako naša normovaná krabica. Teraz vidno, že Outback zvláda aj reálny život. A ozaj, keď príde facelift, tak mohol by byť keyless aj v zadných kľúčkách. Bol by najvyšší čas to nejako zhrnúť a uzavrieť, ale s tým mojím testovaním sa to nejak naťahuje, lebo mi Outback chutí a
To je asi to najpodstatnejšie. Outback ostal Outbackom, sú zachované vonkajšie, vnútorné črty, všetko je to zušľachtené. Áno, je to už výrazne drahšie auto, než bolo predtým, ale tie peniaze v tom cítim. To je jednoducho fakt. A v súčasnosti je to auto, ktoré už stavia na tých svojich pevných základoch a tie neopúšťa. Vlastne nie je zbytočne európske. A mne sa tie globálne autá páčia čoraz viac. Áno, tá dynamika motora a CVTčky nie je taká silná, ako majú dnešné turbomotory alebo nejaké plug-iny. Ale toto auto je bez turba, je bez hybridu. Čiže máte tu ozaj klasiku. Podľa mňa je to už pre šoférov, ktorí vedia, čo chcú.